Dobrý deň, koho hľadáte? Som komisár Derrick, oddelenie vražd. Vy ste pani Tyčková? Áno, nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Môžem vám uvariť svoju špecialitu. Volá sa to ružový čaj. Nie, chcem sa spýtať iba na pár otázok. Ale ďakujem. Vidno, že ste veľká romantička. Ale kdeže? Romantička je môj manžel. Roman! Čo je? Čo sa stalo? Dobrý deň. Komisár Derrick, oddelenie vražd. Romantička, teším. Pán Tyčka, na vás mám jednu otázku. Potreboval by som vedieť hovno po latinsky na 5. Nie, bohužiaľ, nič mi to nehovorí. Ani vtedy, keď vám poviem, že druhé je I. Je mi ľúto, ale počujem to prvýkrát. To je zaujímavé, pán Tyčka. Pretože miestne noviny o vás pred rokom napísali, že vy hovno viete. To je dosť možné, ale človek rýchlo zabúda.